Čaute, dneska budeme hrať Minecraft na serveri, kde je ten server? Ja neviem, asi parkour, áno. Ale na týchto, čo vidíte, sú veľmi veľa parkourov. Tak skúsme teraz do tej Survival Games a tu sa mi zdá, že by mal byť parkour kde, kedy je. Takže vlastne na týchto serveroch sa ocitne niekedy parkour. Takže click to join. Discord today, čo? Today for updates and giveaway. Jej. No, takže budeme hrať vlastne parkour, no. Na týchto serveroch sa niekedy vyskytávajú tie príhody s parkourom, takže na tomto serveri to asi nie, tak ideme naspäť. Pozrieme sa na ďalší server a to je server taký na zapasenie. A už vidíme parkour a takto vyzerajú tie parkoury. Takže ja už som ho tento parkour raz, ale nie raz, ale viackrát prešla, lebo tieto parkoury vlastne som veľmi mala rada. No lenže potom, keď ich vymazali, som nebola šťastná, takže preto som zasa spadla. No, takže mikrofón mi padá. Takže toto video má byť o parkoure a ešte by som sa vám chcela spýtať. Poznáte YouTube kanál Klipika alebo už zabudnutý YouTube kanál Klipika? Keď ste ho niekedy poznali, alebo že ste ho pozerali a ste boli fanúšikom. Ten kanál zmizol a keď si tak spomeniete, možno mám taký istý hlas ako tá Klipika, jak sa volala. A no, možno sa zamyslíte a zistíte, že ten kanál bol môj. A je mi to veľmi ľúto, že ako proste spadol, lebo boli tam nejaké problémy aj s tou ďalšou kameramankou. A keď mi neveríte, kľudne mi napíšte do komentára alebo hoci kde, že nech sa tým viem preukázať. A viem, lebo mám svoje staré videá, kde som to točila a kde proste som to bola ja. Proste sme točili všelijaké ochutnávky, shorty som tam mala veľmi veľa a pamätáte si na to video, ktoré bolo najviac lajkované? Taký chalan tam vystupoval. Ale to vy možno asi nepoznáte. Tak možno spoznáte ten YouTube kanál a keď fakt chcete, mám plno videí. A keď ten kanál, a musíte aj rozmýšľať, že mám taký istý hlas a prečo ma zasa, ako, bolo to veľká strata 100 odberateľov. Áno, no lenže proste vyskytli sa tam problémy, tak proste to padlo, všetko, ešte aj mena telefónu som musela meniť telefón, tak proste už to nemalo cenu, tak ono to padlo a tak, no a práve o tom chcela som toto video mať, že ako mi padol YouTube kanál. A keď sa pýtate, že či je to fakt, tak kľudne mi napíšte do komentára na toto video, že nech sa preukážem, že
že to je video, proste nejakým videom, hociakým, čo som hovorila. Porovnajte si tento hlas a tamten hlas, že aký je to. A ja mám aj staré videá z Minecraftu, kde mám tento skin, vidíte? Tento, čo teraz hore vľavo. Tento skin mám. Tak pozrite si ho, ja ho vydám. A pozrite si ho. A potom uvidíte, že som to ja. Ako, a čo ma donútilo si urobiť nový kanál, YouTube kanál? Veľa ľudí sa mi pod môj klasický klipika YouTube kanál smialo, že nemám mikrofón. No ja som ho nemala. A tak či tak som točila. A čakala som na Vianoce, kedy dostanem mikrofón, no lenže dovtedy sa YouTube kanál zrušil a to je najhoršie, zrušil sa a nakoniec mi na Vianoce došiel ten darček, mikrofón a to ma donútilo, že stalo to peniaze, ten mikrofón a aj na ňo teraz nakrúcam video, takže pozdravte nový mikrofón. Normálne sa mi tu chce aj plakať, lebo 100 odberateľov to už nemá hocikto. A keď toto video bude pozerať nejaký môj starší fanúšik, tak aspoň dajte odber. Môžeme nachytať toľko, čo sme mali predtým. A to by bolo fajn. Čo myslíte? Toľko, koľko sme mali predtým, bol, že rekord. Tak môžeme to dať zasa. Lebo my na to máme. Ja to viem. A no ja vám tu načrtnem také tie videá, že zo starého klipika kanálu. A možno mi uveríte, že som to bola ja. Starý YouTube kanál klipika. Už zabudnutý.